Lindu nemôžem opustiť. Keď ju nechal ten grázel, tak ma potreboval. No vlastne ja som ju potreboval. Možno viac ako na mňa. Ona je najobetavejšia žena, akú som spoznal. Pri nej som lepší človek. A je tam aj moja dcéra Karin. Ale rozhodnúť sa s nimi žiť nastálo? Ja viem, znie to čudne. No čo mám robiť? No, no vidíš, jak ti to jde. Můžeme toho už nechat? Můžeme, ale až dopočítáš tyhle tři příklady. Karin je chytřejší než já. Broučku, Karin je Karin, ty seš ty. Nikdy není dobré porovnávat se s ostatníma lidma. No, takže je to pravda. Není. Karin je přece starší, tak má víc vědomostí. To by bylo legrační, kdyby se chovala jako 11letá holka, ne? Šimon se tak chová, jako kdyby mu byly 3. A Jana? Jana byla prvá. Je to môj pevný bod. Iha, no to je kompliment. Ne, myslím to vážne. Potrebujem ju. Potrebujem jej sílu. Stále? Teraz ešte viac ako predtým. A nebojí sa, že ti na to prídu? Ako? Žijú v dvoch rôznych štátoch. Aká je pravdepodobnosť, že by sa stretli? Inak, celkom peknú zbierku si si nahonobil. To nie je žiadna zbierka. Ale vyzerá to tak. No, prosím ťa. Je kopec chlapov, čo majú aj 10-krát viac frajeriek ako ja. Niektorí sedia v parlamente. A ty si extrém. Muž jednej ženy si vyhral jackpot. Nič nevieš. Čo neviem? Mal by si sa odtiaľto konečne odsťahovať. Nemôžeš tu zostať po tom všetkom, čo sa stalo. Prečo? Lebo tu umrela? Vieš, že to mne hovorím. Viem, ale musel som ti to povedať. Máš právo odísť. Tento tvoj smutok musí už raz skončiť. Kedy? Zajtra? O týždeň? O mesiac? Každú noc vidím prevrátený člen prázdny. Tak na to aspoň nemyslí. Nemôžem si pomôcť, ale nemám to vo svojich rukách. Presne ako si povedal. Osud.